uvolníte parkovaciu brzdu. Veľmi často sa s jednou značkou alebo rovnakým typom auta vraciam podvedome na tie isté miesta. Neviem, prečo to tak je, ale keď obyčajne dostanem do hlavy nejaký akože originálny nápad, kde auto natočiť, o chvíľu zistím, že tu som už bol s podobným kúskom. A v tomto prípade je to podobné, aj keď predsa trochu iné. Honda Civic Type R ma zlákala na miesta spojené s Hondou a mojimi prvými pretekárskymi začiatkami. V týchto miestach sme mali pred vyše 20 ročím servisnú zónu počas pretekov do vrchu na Čiernom Balogu. K Vidrovskej doline ma teda viažu spomienky na prvé preteky s Hondou Civic VTEC. V princípe som si to uvedomil až teraz, keď idem s Hondou popri bývalých depách. Aktuálny Civic Type R dáva svojím zovňajškom jasne najavo: som najrýchlejší hot hatch v súčasnosti s predným pohonom. Uvidíme, ako dopadne v našom teste, ale už sú nejaké indície, že tých 320 koní, 400 Nm mu jednoznačne pomáha, aby utekal ostatným, najmä na okruhoch, na rovinkách a dokonca aj v zákrutách. Ale čo mňa ako prvé vždy fascinuje, čo si Honda dovolí s dizajnom. Nemusí byť poplatná dobe, je absolútne nezávislá, robí si to po svojom a Civic dáva najavo: som najrýchlejší, som kráľ. Akurát mám pocit, že občas to auto vyzerá mohutnejšie, než v skutočnosti je. Stále je to kompakt, má 2,7 metrový rázvor, ale má čo robiť aj s 20-palcovými kolesami, aby neboli utopené v tej mohutnej karosérii. No a najmohutnejší je zadok s aerodynamickými prvkami, ktoré sú vraj všetky funkčné, ale myslím, že hlavne funkčnosť cítiť z tohto obrovského krídla. Malo by vytvárať prítlak vo vysokých rýchlostiach. Nešiel som s ním viac ako 220, maximálka je 270, ale mám pocit, že oproti predchodcovi je to auto také stabilnejšie. Má oproti predchodcovi iné výfuky, nie sú tu 4 rúry, ale 3. Tie 4 sa mi páčili viac. Škoda, že tieto detaily, ale to už je taká stará naša pesnička, nie sú funkčné, pretože sú zablendované, tak uvidíme, ako bude Civic chladený. Myslím, že servisná pauza bola dostatočne dlhá na to, aby sme z tohto parkoviska pretekov automobilov do vrchu vyrazili na známu trať vo Vidrove. Mám rovnakú trému ako pred vyše 20 rokmi, keď som tu štartoval na pretekoch do vrchu s trojdverovým Civicom 1.6 VTEC, ktorá mala vtedy 190 koní v tej úprave pretekárskej a Čierny Balog mi naháňal strach, mal som rád tú trať. To bol nával, všetky tie otáčky, tá Honda išla ako strela doslova. A idem si to trošku pripomenúť s Type R-om. Mám pocit, že ten 2-litrový preplňovaný hondiacký motor mi teraz bude naháňať rovnaký strach. Je tu síce rozbitá cesta, ale dám si ten R-kový režim podvozka, pretože mu verím. To je hlavná citeľná zmena. Tie adaptívne tlmiče nie sú počítačové a dokážu v R-kovom režime zhltnúť aj túto starú rozbitú cestu na Vidrove. Ešte som si tam zapol aj akoby ledky otáčkomera, aby som ľahšie radil, lebo pozrite, tá jednotka tam bude, že hop na omezovači. Ja to mám zapnutú trakciu. Ako v zrýchlení je to neskutočná strojovňa. To bolo vždy to prvé zalovenie, čo sa chodilo na plný plyn, ale ja si to nemôžem teraz dovoliť. Ale je tu rovnaký pocit, že doletel som do toho prvého SIčka. Dovolím si povedať, že toto je žiletkové riadenie. A tu, keď som mal v pretekoch podtočenú tú Hondu, tak bolo zle, bola strata. A toto to ide. Presne tu vždy takto slnko bilo do očí, nevidel som do druhého SIčka. Keď sú zahriaté pneumatiky, tak Honda je neutrálna. Ak udržíte na úzde to pridanie, tak aj ten predok krásne funguje. Ale najviac ma baví asi podvozok. Jedno, čo mi tu nesedí v tom aute trošku, je to radenie. Ako náhle začnem využívať maximálne otáčky, tak to nie je to práve orechové.
A toto bolo vždy tuto, že srdce, že Rasťo, podrž to. Tak teraz sa pozriem, či nič nejde. A podržím to. Páni. Tak toto by bol kopciacky stroj. A tu pri pníku musím brzdiť. Využívam tie medziplyny, ktoré sú tam. Ja som to volal zákruta pri pníku, vyletelo tu veľa aut. Zbiera sa to auto. Jedine, čo mne sa nepáči, tá kulisa. Zažil som už aj presnejšie. Keď si nájdete peknú cestu v serpentínach a nebudú príliš ostré, kde by sa už na dvojke šklbala tá predná náprava, tak si užijete Civic. Dávam jednu radu. Hrajte sa viac s podvozkom, než s otáčkami, lebo toto ide naozaj od nízkych otáčok. Teraz tu je špeciálne jedna zákruta, ktorá vždy šmíkala, ale pozeral som sa hore, pozerám sa, kde idem. Tu mám možno teraz na sériovom aute väčšiu prejazdovú rýchlosť ako vtedy na Civicu. Tu bude ešte jedna krásna výmena, kde si vychutnám riadenie. Už tu nie je taká tá Vajteková špička, ale stále je to Honda. Páni, tak toto je brilantné auto. A fakt vám poradím. No, teraz keď tam boli tie jamy, tak cítiť, že tá náprava dostáva. Keď je zapriahne 400 Nm. A tu hore tie SIčka boli náročné na podvozok, aby vás nerozhádzalo. Vtedy toto bola pasáž, kedy som tiež skúšal s Hondou Civic držať plný plyn, teraz to nemôžem dovoliť. A v tejto cieľovej zákrute sa chodilo na ten mostík, tam bolo skoro 180. Jaj, ale som hore. A teraz zase aktívny medziplyn. Ale do jednotky už nejde. Som na vrchu. Gumy sú krásne akoby rozleptané. Idem cestou dole chladiť a nejak si to usporiadať v hlave. Je to presný stroj, to auto je nenormálne rýchle, ale tiež by som potreboval istý čas, keby som sa tak s ním zžil. Nekupujte si to na pár mesiacov, kúpte si to na dlho, aby ste vedeli to auto dostať pod kožu, ale je čitateľné a ja som zvedavý, keďže tu nemôžeme si merať čas a nemôžeme si to uzavrieť, aká bude táto Honda na rýchlostnej skúške. Mám pocit, že je na také otvorenejšie, rýchlejšie úseky, no a nech sa páči, dáme jej priestor, presúvame sa na Liptov a na Jochy. Čo som to tu mal poprepínané? Zatvorenú cirkuláciu vzduchu. No. Ja som mal problém ten predok udržať na ceste. Ako vidieť, ak som to dočmáral celé, to znamená, tie kolesá hrabú vo výjazde, akože je tam neskutočná sila motora. Výborné sedadlá, páči sa mi riadenie. To radenie je takto úžasné, keď v takom
bežnom tempe to tam dávate, ale tu na rýchlostku tá štvorka mi tu nešla nejak zaradiť, dobre. No, nebola to jednoduchá rýchlostka. To auto je veľmi rýchle, ja som to nestihal ani komentovať. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Mal som pocit, že bojujem s predkom, bojujem s nedotáčavosťou. Tu som raz zletel veľmi tesne. Nedovolím si odhadnúť čas, aké to bolo, čo to bolo. Civic Type R napokon splnil úlohu favorita a naložil to najmä mne ako šoférovi, pretože počítač zložil z mojich 3 kôl ideálne kolo a to bolo ešte o sekundu rýchlejšie, než som dal ja. A toto sa mi často nestáva. Maximálne býva počítačové kolo rýchlejšie tak o 0,3, maximálne 4. Civic aj na pneumatikách Continental Sport Contact 6, ktoré nie sú zlé, ale nie sú také žuvačky ako Micheliny Sport Cup 2, dorovnal časom Peugeot 308 GTI. Akurát pri Peugeote už ani počítač výrazne lepšie kolo nezložil, preto ide Civic na prvé miesto a je novým kráľom našej rýchlostnej skúšky. Pomohol mu hlavne motor, ale aj výborné brzdy. Akurát sa prejavilo to, že jazdiť so Civicom na hrane nie je jednoduché. Občas som to niekde prestrelil a občas bolo auto ďaleko rýchlejšie než očakávanie. Privítajte teda nového kráľa v jeho červenom plášti a veľmi agresívnom dizajne. Vyzerá ako kazí svet, ale jazdí ako pán. Sebavedomie mu patrí právom, lebo do istej miery je to nekompromisné auto. A nekompromisný je aj interiér so športovými sedadlami, ktoré schvaľujeme bez výhrad. Táto hlavica radiacej páky je absolútne sexy. V zime zamrazí, v lete popáli, ale takto to má byť. No a kaplnka pripomína formulový monopost so všetkým, čo k tomu patrí. Aj s tlakomerom turba. Takto má vyzerať hot hatch podľa našich predstav. Neviem, čo sa zmenilo všetko na podvozku, ale Civic sa stal takým kamarátom aj na chvíle pohody. Najmä ak prepnem podvozok a riadenie auta do komfortného režimu. Na výber sú 3, Comfort, Sport a R režim, ktorý už vlastne ten raceový, ktorý sme si predviedli. Pokiaľ ide o ten športový režim, je fajn, ale na tieto bežné cesty, pokiaľ tomu nechcete naozaj tlačiť na krk, tak je lepšie si to prepnúť do komfortu. Radenie, ako som už spomínal, vyhovuje skôr takému tomu vláčnejšiemu si vychutnávaniu. Ako náhle sú tam veľké otáčky a tlak, tak na okruhu to nepôjde úplne jednoducho. Každá tá generácia Civicu Type R, keď prišla, tak mala niečo veľmi svojské, niečo veľmi silné a zároveň niečo, čo bolo treba doladiť. Prvý Civic mal brutálny motor, ale bol zase veľmi vysoký, bol to minivan. Keď prišlo UFO, tak tam bol zase problém naladiť brzdy. Tiež to malo dosť sily. Predchádzajúci Type R mi zase prišiel až taký veľmi softvérový, bol to obrovský skok. A teraz ako keby sa všetky tie veci tak trošku zladili do jednej, že Civic na mňa pôsobí ako celok fajn. Je vyladený do drobností, ale viete, čo mal vždy Civic vydarené, bez ohľadu na generáciu? To bol motor. Teraz sa k tomu pridali brzdy a už aj tlmiče. A jednu vec, ktorú by mohla Honda zmeniť do budúcnosti, je možno výfuk. Mne nevadia tie 3 rúry, v podstate 2 sú vysokočinné, tá stredná má iné funkcie, niekedy v podstate dokáže aj nasávať, má pôsobiť antirezonančne, ale myslím, že pri 130 na diaľnici na 6 by toto auto mohlo trochu menej hučať. To si neviem predstaviť, že by som s tým každý deň jazdil po diaľnici. No, je to auto na okruh a nie na diaľnicu. Moje nálady za volantom sa striedali, chvíľu to bolo tak, chvíľu onak. Možno som mal spočiatku pocit, že taká chémia medzi mnou a Civicom Type R nie úplne funguje,
ale na konci testu, na konci dňa musím dať klobúk z hlavy dole. Zrejme pred vami stojí aktuálny kráľ hot hatch. V prvom rade vám ďakujem za to, že ste toto video dopozerali do konca a napokon vďaka vám divákom sme sa stali v priebehu 2 rokov najsledovanejšou internetovou automobilovou televíziou na Slovensku. Chceme sa vám poďakovať, a to nie len novým webom Garáž TV, ale aj špeciálnou ponukou, o ktorej sa dozviete podrobnosti už čoskoro. Ešte raz veľká vďaka za priazeň a tešíme sa na vás.